A ja si viem predstaviť, že keby som bol dnes o 5-6 rokov mladší a ešte by som nevedel, že o čo tam vlastne ide, tak by som Pohodu navštívil kvôli tomu, že si chcem pozrieť koncert toho Central Ceeho, lebo ho mám celkom rád. A na toto sú tí organizátori tiež pripravení. Totiž Pohoda neslúži len ako simulácia ultralavicovej neomarxistickej spoločnosti. Pohoda slúži aj ako taký inkubátor ešte pre nezaradených. A v tomto inkubátore z tých nezaradených, z tých ešte úplne neopitých touto ideológiou vytvárajú vstúpencov. Totiž všade na Pohode je obrovské kvantum propagandy. Všade, kam sa pozrieš, vidíš nejakú ukrajinskú vlajku, nejakú izraelskú vlajku, prípadne nejakú LGBT vlajku. Každú chvíľu sú tam prednášky progresivistov, besedy organizované denníkom N a dokonca tento rok tam aj vystúpil Mamuk Mamulašvili. Čo je zaujímavé, pretože pokiaľ viem, títo ľudia sa neustále oháňajú láskou a toleranciou a mierom a zavolali si tam vystupovať človeka, ktorý je obvinený z vojnových zločinov. Lenže pre týchto ľudí násilie nie je problém. Nenávisť nie je problém. Agresia nie je problém. Nie je to problém za predpokladu, že to smeruješ správnym smerom.